Vnútri je typko, ktorý hádže kamene. On sa tam spavnul dnu, wow, počkaj, ja sa tam hneď dostanem. Však? Wow. Wow. Brr. Máme menší problém. Menší, hej. Asi Ako, Michal videl. ako, kamo, ako? Ja sa tam hneď dostanem. Neviem ako sa to stalo, vôbec netuším. Že nemáš tu ten legendárny item, čo dáva... one. Nemám. Vôbec netuším ako sa to stalo. Čo si robil, fakt, ale? Vôbec neviem. Ja som zničil jednu stenu a ono sa to celé rozpadlo. A kto má oný workbench? Ja mám všetko, Ja. more. Boha. Zober ten workbench. Postav sa predo mňa. My dad did it to a mechanic with the fork. Dobre. My dad did that once to a mechanic with a fork. Tak, kamo... Blúd zavadzia. Blúd... Go! Čo sa stalo vlastne? Nič. Padlo- Nechoď padlo to? hlavne domov. Nechoď hlavne Hej. domov. O nie. Nič Ne. sa nestalo. Nič sa nestalo. Nič sa nestalo. Dúfam, že Nothing sa just an nevráti incident. Mišo. Dúfam, že sa Mišo nevráti. Vôbec nič sa nestalo. Som späť. Prečo mám tak malo hápok? Mišo, nič sa nestalo. Kamo, čo what the Neviem, čo sa stalo. Vôbec netuším. Vôbec neviem, čo sa stalo. Už idú. Fakt, ja neviem. They're coming, they're coming. Skapty. Kámo, Toto to by ma som vysvetľuje. Dobre, Mišo. Keby ma to Cut, neobťažoval, cut, tak by som to nepovedal. Čo by bolo Trackmaniu hrať 24 hodín, to by som nedal. Jo. Kamo, prečo sa práve randomne zišli schody? Ja neviem. What? What the fuck? Kamo, ja som chcel vyskočiť. Tento dom je prekliatý. Ja to fixujem. O nie, nefixujem. Ja som sa zlakol. Kamo, chcel som skočiť na schody. Nervejte ma, prosím. Tento Nezbieraj dom je... mi veci. Kamo... Aha, ty si zobral, aha. Ja som sa vral, že prečo je tu toľko vecí. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Dúfam, že si mi tak Jasný 100 vecí pick-upol. Nie, ja som ti nič nepick-upol, neboj sa. Určite. No, jasné. Jak 5 krát mi teraz World WTF? Kamo, ja jem! To bolo insane. Nechaj ma. To bolo veľmi emotívne, ja jem. Kamu, jau! Ja som skoro mŕtvý. Ok, Ma niekto jedlo? Nie, mám. nechyba polka vecí, kámo. Daj, prosím. Nech sa páči. Jablko. Ja jablko, no tak. Prečo asi, lebo to sú všetko Jedno. rozletené. Ešte, keby si upiekol. Jej, kde kaldron? Niekde na zemi bude. Aha, mám ho v Dobre, to je sekera, ešte mi chýba pickaxe. Chlapci, nemáte náhodou môj pickaxe mi trilový. Nie. Nie. Tu je na Let's go! zemi. Let's go! Vezmem ti ho. Ja ho nevidím tam. A 70 coinov som ti ešte zobral. Ja tak mi ich prosím ťa So daj. unreal. Tu máš a 70 coinov. Ti dám. Nie. Ja si idem kúpiť asi ten... Ak to ešte niečo Mithril uvidíte, tak mi to pickaxe. prosím dajte, lebo ja tu už nič nevidím. Ďakujem. Potom keď tam bude na krivo stena, tak sa nepýtajte prečo. Ja som mi tak dal, lebo sa mi tak páči. Prečo si Ja- ty? Boha, Som povedal. teraz sa spomne boss tej vreti, kámo. Počkaj, teraz sa... No tak kamo, my nemáme nič. My nemáme nič. Počkaj, My umrieme. fixol som to. Mišo, myslíš, že to je dobrý fix?
Podľa mňa je ten... Že ty si najlepší. tak Viem, pozeraj. No, Vidíš, iba jedno gratulujem. tieňco, ale v pohode. Kámo, počkej, ja sa musím napiť. Musím dokončiť môj main Wooden Castle. OK. Kamo, ja neviem skákať, ja musím obísť tento workbench, čiže to je strašne zložité. Bože. Prečo to robíš také vysoké? Tíško, bude to jedno, vyššie. Fivko. Aha, polievka. Aha, jedlo. Ty si Nie polievka. Meso. Ja som videl, že máš polievku, vieš. Jo, Ja som... ty si áno. Máme X-ko. Máme X-ko. To je X-ko, to nie Už je v idú, pohode. počujem psov. Teraz nepôjde boss, až ďalšiu noc pôjde boss, predsa. Ježiš, to sú alfa. To sú alfa psy. O nie, idem zomreť. Kamo, Dobre. prečo ho neviem hitnúť a Hej, chceš? Ok, idem zomrieť. Wow. Ok, pohoda. Nemám čo jesť. Nie. Bezdomovci v Bratislave by like. Zjeme túto psov, či čo to je, ohnivých. Azia. Čínu si dáme. Poriadnu, pravú. Áno. Jau. More, čo tu vrčíš? No vravím, že psov si dáme. Dám si vlka, kámoško. Nie. Ja ťa ochránim. Prosím, ja potrebujem jedlo. Ja som To je všetko, čo superhero. chcem. Nemám už jedlo. Go na, tu máš. Ja sa cítim ako ten Superman, ten meme. Aha, ja mám 13 romy tu. Ja som vás tak zachránil práve strašne. Fok. A teraz pôjde boss, to nie je moc dobré. Páči sa mi, že väčšinu času ja stávam dom a nič iné nerobím. Hej no. Kamu, kto zničil to Ja. X-ko? Ja, lebo to je hnusné. Nie. Kámo, postav to ako človek, prosím, ďakujem. Prosím, pomoc. Ja mám mortadelu v ruke. Prosím, Mozzarella? mortadelu. To je čo? Kde si? Chorvátska šunka. S olivami. Jaj. To znie dobre, všako dobre. Je to veľmi dobré. No, tu prečo je tu diera? To som presne chcel tam postaviť akože. Chlapci, No, pivko, Čo no. chceš? Ugo. Čo to je? Čo chceš? Chleba. Aha, ďakujem. Teda, Skoro. Dobre, ja si tu nechám normálne, že wood floor a wood roof a budem buildiť ako v Fortnite a také kam 360 no scope dám. Tomu ver, to si má jo. spraviť. Alebo také Hello there. Nie! Chief. GG's. Kamo, ja buildím. Sám ho poričke. Ja ho boxujem, pozeraj, ja ho boxujem. Tak to... Au! Počkaj, nalákaj ho sem. Kamo, nejdeme ho boxovať. Musíme ho zabiť. Nie, nalákaj ho sem, fakt prosím. Poď sem a nalákaj ho sem. Nechaj ma! Niač ho! Oh my god, tak to bolo tesné. Ja som sa boxol. To je pekné, že ty si sa boxol, ale to úplne nechceme, bacha. O nie! Kámo, bacha, ty ešte povieš aj ešte... To bolelo veľmi. O nie! Nehač ho! Oh my god, tak to bolo tesné. Vedľa. Dostaneš pozad. O nie! Au, nemal som staminu, to nie je fér. Ani ja nemám. Ja som mŕtvý. Dobre, práve mi nedošlo mi dobre. Wow, kámo, dobre. Dobre, kamo, ja mám Kámo, ja nemám 18 staminu. červených húb. Počkaj. Ja rozbijem. Jasná. On sa točí. Poď. Yes. Poď. Yes! Čo? 5 HP! Mám enchant core. Nice, Ancient, tak nemusíme bossa zabíjať ďalšieho. Kde mám svoju sekeru? Nemá niekto moju sekeru len tak na... Nemám. A
A daj mi tie goldy plus. Ik. 2? Spoločne 34. No však veď 34 som ti hodil. Hodil si mi 2. Nie, 34 som Mám ti 2 goldory. WTF? Mne tam 34 ukazovalo. Kamu A ja práve som ti tebe schizofrenia update. Kamu to čo za schizofreniu? Si mám ďalšiu dedinu. Ja viem, ja som v nej bol, To je tam ďalšia zaujímavé dedina, není. aha. Tam môžeme len selovať doslova. Wow, nie. Nie, Ďakujem. nechaj ma na pokoji. Ja mám zlatú čestku. Pomoc. Neboj sa, po mne idú tak 5 tí golemovia. Nie. Ja mám nie. lepšiu SFK, mám menšiu. GG. Ona stojí 300 goldov, takže som ju zbytočne hľadal. GG. No, Tu nejaký tak ako rád. rubín, ale neviem na čo by mi bol rubín. Jo, Rubin treba na loď. Na loď No ho tak treba. tu stojí 80. Môžeme ho vyťažiť doslova v jaskyni. Ja viem, Revivnite ma prosím. možno. Si mŕtvý? Aha, ty si tu? No vieš čo, nie som. Žijem, som živý a zdravý. Tak ja neviem. Tam máš Čakaj, na boku. obídem ti všetky veci, let's go. Jo, Čo sa máš za tu. inflácie, kámo, už? 130 goldov stojí rare C6, kámo. To sú jaké inflácie? Tu máš, nemáš, dobre, tak nič. Mám všetko. Kde je Oh! Goldy. Ja to prosím, revivnite ma. Si mŕtvý? Nie, 50 sekúnd, kam neber mi veci. Ale veď nie sú tam žiadne. Som mi dačo zobral. Úplne niekde inde. Úplne niekde inde sú, nič som ti nezobral. Kámo, skúsi sa toho capkať ďalej a skús ho nemátiť sekerov, ty vole, ty to je tam to som ešte nevidel, on proste mláti golema sekerov. Kamo, nemám, sorry kamo, vieš čo. Kámo. Čokoľvek by mu dalo väčší damage. Čo nehovorte mi, že ste obidvaja zomreli na Sme. golema. Vo mne idú ďalší traja, botovo. Revive, prosím, lebo ja tam vidím všetky veci pokope pekne. Kámo, to je jaký bordel. Kámo, počkaj, musím najprv toto vyriešiť. Vedľa. Nie, prosím, kamo ty popikapuješ všetky veci. Čo? Dobre. Lebo nemám pickaxe. Preto. Áno, moje vecičky, ďakujem, oh môj bože, oh. Dnes sa cítim lepšie, Preto práve ďakujem. nejaké veci zmizli. Lebo som ich pikapol. Kde je tu taký pickaxe dobrý? Od koho sa dá kúpiť? Tu sa dáme trailovi kúpiť. Kde? Tu. Tuto? Kde si? Tu, nice, tu chalán má dobré trady, ty vole, vidíš Darkov klogu za 25 coinov. Prečo to práve spawn? O, nie, elektricky sú tu. Dostaneš po hlave sekerov. What the f... OK, ten Ancient Bow s tými Fire Ship mi je trošku viac OP, no. Lightning Ball mi padol 7 krát. Môj Ok, tak bože. trošku viac. OK, idem použiť toto. O nie, ja zomieram, o nie. Schoval som sa do domu. Čom po hlave. OK, oficiálne mi to šli šipy. What? Som mŕtvý. Len tak, ak chcete vedieť. Taká informácia. Kamo, wow. Bruh. Nie. Jak sa rozleteli. Rozletelo. Nám sa pomiešajú veci teraz. To je jedno, to sa rozdelíte. O nie. Nedošli šípy, bráško. Tak to bude problém, no. Lebo dráčik. Či máme jeden deň. Teda dvaja bossovia pôjdu. What the f... No tak. Tak nepôjdu žiadne. Nepôjdu. GG. GG. OK, bolo mi radosťou s vami hrať. Dobre ľudia, ak chcete ďalší pár, tak dajte lajke. Áno, a odber môžete dať. Musíte dať. Zlými. Čo Lebo k musia? vám musia dať odber, lebo k ním prídem a zbijem vás. Bezdomovci vám prídu bývať Áno, potom. nie, prídu vám klopať na více, nech im dáte korunku dáku. Presne Hej. tak. To je, OK. okay. Mne sa to stalo, je to strašidelné. Oni také škaredé zuby majú väčšinou. Xe, majte sa Nie, pekne. dajte Čaute. mi silnú pastu a kefku.
Čo? Neviem, oni Koniec videa, dovidenia, ahoj, čau, ahoj. Kamo nemá byť outro rýchle, akože ja